Takže pánové už ide. Kamo, ja sa bojím. Kaka. Dúfam, že nezatrubí silno, alebo nespadne mobil. Zatrubí, ale ešte ho poriadne. Ja sa začínam báť. Ojoj. A moje uši budú bolieť. Jasne. Jaj. Už je. Už prešiel závory, Dominik. Hej. Už som prešiel závory. Ide už trúbiť. Ale to prešlo. Už ide za to. Už ide trúbiť, čak? Dominik, drž si poriadne nogu, lebo keď prvýkrát zatrúbiť, tak ťa budú uši bolieť. Tak preto sa bojím, ani nechcem točiť. Pomoc. Ja bola aká mucha, keď odkažujem na nohu. Čuješ? Joj. Ouuu. Není také strašné. Není, ale bližšie to bude strašnejšie. No? No ma jebne. No. A už začína silnejšie. Starý rušeň. Ale pekný. Ty kokos. Normálne som sa zlákol. Kokos, také pekné. Tak, ahoj. Ale ešte aj ľahší, Dominik. Kokos. Ešte aj ľahší, Dominik. Pekný. A ďalší rušeň. Vieš, ako bolo to tu je? Neviem.